Dúfam, že nám tam nebudú hen peši zavadzať. Akurát. Choďte vy. Jaj. A Robo neví, ale však tu len dole musíš ísť. Len bacha, tam je kopec jak hovado. Čau. No, jedem. Kurva, tí stromy nejsú dobré. Nazdar. No ale jedte, halo. Kurva, však mi kameru odrazí. No choď, Robo. A však ho nevidím. Ja som chcel obiť dvoch. No dobre, poďme. No, ale som vás zobral. No ideme ešte raz? Fakt ne? No dobre, tak iba je. Však ja som to preskočil. Ty si to preskočil? Však som není mokrý vôbec. A ne, tak choď. Příště? No. Že ty si mi tak utekol, že ja som ťa ani nemal v zábere. No jasné. A pekné, že? Čo tam má? Jebem ti, kurva, to sú široké riditka. Skoro som sa netrafil medzi dva stromy. To je nádhera. Dík.